21. Očíslované dvere. Nebezpečná, nezabezpečená, stredný výskyt entít. Úroveň 21 je 22. úroveň Backrooms. Táto úroveň obsahuje 4 dlhé chodby s náhodne umiestnenými dverami. Popis. 21. úroveň je veľká úroveň pozostávajúca zo 4 chodieb. Dĺžka všetkých týchto chodieb sa odhaduje približne na 26 míľ. Chodby sa stretávajú v strede tejto úrovne. V strede úrovne sa nachádza malé otvorené miesto so stoličkami a stolom. Entity sa nikdy neobjavujú v tejto oblasti, ale namiesto toho sa objavujú na chodbách. Predpokladá sa, že chodby sa neustále menia. Každú chvíľu sa menia a formujú na niečo nové. Chodby sa môžu stať nepriechodnými alebo môžu byť zablokované. Hoci sú tieto chodby zvláštne, existuje jedna stálica. Dvere, ktoré sa opakujú na oboch stranách chodieb, sú tam vždy. Tieto dvere môžu viesť na náhodné miesta v backrooms, vrátane negatívnych podúrovní. Najčastejšie spôsobia, že sa objavíte niekde inde v 21. úrovni, alebo vás postavia na stenu. Chodby tejto úrovne sú mimoriadne nebezpečné a niekedy môžu byť plné entít. Množstvo entít a ich typov nekonzistentné, hoci strojopisci sú tu pomerne častí. V tejto úrovni boli spozorované aj neznáme entity. V chodbách sa môžu nachádzať aj náhodné predmety. Patrí medzi ne mandľová voda, kľúče od úrovne a ohnivá soľ. Iné boli spozorované len zriedkavo. Ak sa v tejto úrovni niekto nachádza, netreba mu veriť. Za každú cenu sa vyhnite kontaktu s nimi. Povráva sa, že na konci jednej chodby sú dvere, ktoré spôsobujú, že sa chodba predlžuje, oveľa viac ako zvyčajne. Tieto dvere neboli nájdené, ale hovorí sa, že sa v nich nachádzajú cenné zdroje a mnoho agresívnych entít. Ak sa tieto dvere nájdu, nevstupujte do nich. Je potrebné to nahlásiť HES. Základne, komunity a opevnenia. Na tejto úrovni nie sú žiadne základne, komunity ani opevnenia. Vchody a východy. Vchody. Do tejto úrovne sa dá dostať rôznymi trhlinami v stenách 13. úrovne. Tieto slzy prenosu, hoci sa s nimi príležitostne stretávate na 11., 9. a 6. úrovni, sú najstabilnejšie a medzi 13. a touto úrovňou sa vyznačujú tým, že vydávajú vysoký kvílivý zvuk. Spojenie medzi úrovňami nie je známe. Do tejto úrovne sa dá dostať aj z úrovne 1,5 náhodným prepadnutím z reality. Východy. Povestné dvere sa našli. Nachádzajú sa na chodbe napravo od recepcie v strede. Tieto dvere majú nad sebou veľký neonový červený nápis Východ. Dvere po otvorení vedú do troch tmavých chodieb. Tieto chodby sa neposúvajú a je v nich veľa cenných zdrojov, ktoré sa v nich objavujú. Entity sa tu môžu objavovať v húfoch, ktoré sa vyznačujú zvláštnou organizovanosťou. Hoci sú tieto haly nekonečné, v dizajnoch jednotlivých bočných dverí možno spozorovať jemné zmeny, pretože opakovanie vzoru dverí sa môže zvyšovať s nestabilitou samotných hal. Tieto opakujúce sa dvere neobsahujú zdroje a vedú len do podúrovní a záhadných úrovní. Túto časť 21. úrovne sa neodporúča skúmať. Použite prosím zmienené východy. Dvere s označením 105 vedú do úrovne 0. Dvere s označením 356 vedú na úroveň 356. Dvere zložené z pieskovca môžu viesť do úrovne 46. Dvere s označením 34 vedú do úrovne minus 6. Dvere označené smajlíkom vedú na party. Dvere s označením 8 až 20 vedú do príslušných úrovní. Dvere bez označenia vedú do úrovne 1,5. Ostatné dvere môžu viesť k náhodným veciam a netreba im dôverovať.